Sergi. Thank you.
máte dôvod tlieskať, prichádza. Detský a dievčenský spevácky zbor Slovenského rozhlasu. Sú Vianoce a toto sú vianočné koncerty a my vám teraz zaspievame vianočnú pesničku, ktorú zaranžovala Lady Čekovská. Zatlieskajte a je. Tá pieseň sa volá Vianočná. Ale to by nebolo nič, pretože každá vianočná pieseň sa volá Vianočná. To tam dávame kvôli orientácii. Aby ju nehrali v lete. Ale táto pesnička má svoj podnázov O prímeri. Yeah.